bol som dobrý v škole, učil som sa, upratoval som si izbičku, neodvrával som mamičke a tak ti píšem list, teda hovorím, čo som ti predpísal. Veľmi by som chcel na Vianoce niekoľko položiek v mojom zozname. Chcel by som pištol na guličky, pištol na vodu, pištol na hranie, malého poníka, trochu väčšieho poníka, lišového poníka a dinosaurov. Tiež som rozmýšľal o šmiklavke na záhradu, hojdačke, húbacie sieti, malého autička, najlepšie Bentley alebo Mercedes. Tiež by som chcel to šlapacie autičko, podľa by aj nejaká tá helikoptéra na ovládanie, a ale najviac zo všetkého by som chcel ten pokoj do tých rodín, do tých duší, tých ľudí, aby sa aspoň na Vianoce k sebe chovali dobre a boli k sebe milí. Tiež by som prosil Ježiška aj Santa Clausa aj Deda Mráza zároveň, aby sa moji rodičia konečne udobrili a boli na seba dobrí, aspoň v čase vianočných sviatkov. Vieš, ja nie som práve Santa Claus, ale som jeho pobočník a všetky tieto položky mu odkážem, keď pochybujem, že ti z toho niečo donesie. Demotivácia inak. Máš do mňa špak na pamiatku. Je Santa, ďakujem! Ale pamätaj, že drogy sú špatné. Koniec, je to aj také poučné.